Čaute všetci, je s vami Drago a je tu môj mladší brat, pozdrav sa. Čaute všetci. A hráme hru Brawl Stars. Mnohí z vás ju poznajú, kto pozerá toto video. Čiže ukážem vám môj profil. Môžete si ho pozrieť. Teraz si ideme zahrať pár kôl. Knockout. Áno, a na konci dám zahrať môjmu mladšiemu bratovi. Tam poviem. To sa mi páči. Ten skin? Na kouta. No ten bol ako... To sú šípy. Na Silvestra. To sú šípy. To sú šípy. A čo si dávajú hapečka, či nie? Nie. No, ja som teraz som proti trom. A to bylo jsme. To je další zapás, nevím vůbec. Jo? Slabý, no. Ja sám tiež som to hrať. A ešte keď mám hrať s takými týmito, ktorí hrajú s zemou, tak to je úplne ťažké hrať. Teraz keď zomrie, katastrofa. Znáte. Vidíte, když vyhráš, to samé krátké vyhrají. Teraz keď vyhráme, tak sme vyhrali úplne. Hej, to je evidentka, dobře. Poviem, to bude v jednom videu. Kúpim za 120 eur 2000 gemov. No, ale to až potom, keď budeme mať viac odoberateľov, to je naše prvé video, čiže dávajte lajky, odbery, taktiež budem robiť videa aj vo FIFA. To si vybral, ale to nevedia hrať. Knockout sa mi nepáči. No, takú lepší sú, tak boli predtým. Opičák. Takové silné to je. Nik opica. No, ešte nechápem. Som posledný zápas mám vyhrať. Vidíte toto? Dobre, teraz máme výhru. Čo? No čiže, ukážem mojich kamarátov. Klub. Ukážem ešte klub. Takto. Teraz, brat, chce, aby som vám ukázal klub. Nemáme voľné miesto. Teda chci sa odhlási hneď, choďte na 10 odoberateľov a nejak 100 lajkov urobím video s mojím kamarátom. Hej. Mám ich viacej. No, čiže... Čo je tam ukazuje srdiečko? Kde?
na... No, bo taką mamy, no. Zobaczcie, że wraca do tego, nie rozumiem, bo mi wiele to nie grał. Hej. To ta ryba, która... A wideo tak istnieje, nie wiem, jak to często będzie wysiadać, że... A ja. Taki skin ma najblad. To minule dostał. Dobrze. Myślałem, minule legendy O. Star Drop. A padł mi skin. Nie wiem na co. Nie skasował mitik, ale takie nic zaujímavé, takže... Môžem povedať aj ja. No do ich budúci. Takže ideme ďalej. Nevedie vyhrať. To toľko máme prehráte, ale nevadí. Tak čo ty robíš? Mám tak. Vytvorí tu nízky typek. Ta panda. Nie, to nie jest. To tak po ukraińsku. Powiedział. Ciekawe. Nie mam szansu. No, čiže teraz si zoberieme Mortisa. Dáme si Brawl Ball. Lebo minule, keď som za neho hral na Brawl Ball, som všetko ťahal, som mal samé góly. Dúfam, že sa mi to podarí aj teraz, ale... Ja ľúbim Brawl Ball. A hlavne Rolku chvíli. A hlavne u nás na dvore. Keď som Skoro si to bolo. Skoro by mohlo byť 1-0. A kde čo možno mať? Počuj? Nenahral, on tu loptu ostrelil preč. No to máš potom hovoriť, že on nenahral. Keď vieš, že ostrelil loptu. Nie, z toho on je známy. Nie typek chodí a nahral tvojemu, tamtému. Tu, do sebe. Ty si to boxovala si tam. No to máme prehru. Takí ľudia tu sú. Neviem, čo sa neviem. Čo zober tú loptu? To je úplne toto. Nevediem hrať. A ja by som potom. Je to posledné kolo, ktoré teraz hrám. Potom tam zahrať bratovi. Dúfam, že vyhrá. A potom už budeme končiť. Na tomto videu. Je to nejaký Messi, čiže píšte do komentárov Messi alebo Ronaldo. Ale podľa mňa je lepší Ronaldo, ale píšte do komentárov. On znovu takový, ja dajú toho, stane Ronalda. Takže to Ronaldo je dobrý. Ešte nahrávať Edgar. Edgar? Budeme gol, to budeme nahrať, to by som dal možno gol. Bol fakt ťažké. Zabíješ.
No, také ťažké to je. Dajte lajky a odbery. Ešte raz opakujem, to moje prvé video. Dúfam, že potom dáte Ešte vám ukážem brawler. odberu. Ešte vám potom ukážem mojich brawlerov. A potom ukážeš, jak má ten, ktorý s tebou bude hrať account. Jak má brawler. Jo, už je potom môžem ukázať. Afrika, je gól. Ja si tak veľmi hrám. Neviem, poviem. No a teraz dám zahrať bratovi. Tu máš. Nič si iný neber. No ešte ukážem brawlerov. Nejak takto. Taký kamarody sa mi páči. No, vidíš. Edgar, tiež taký. Veľké ranky nemám, lebo idem postupne. A za chvíľu budeme no. Ukáž ešte toho Tomu než ten Torko mal to, lebo vždy si beriem niekoho iného. Taktiež som mal 2 bravo pasy, teraz mám aj tento. to už mám všetko zobrané. No, teraz dávam bratovi. Teraz hra. 6 na 6. Čo hrom bolo? Bravo. Ja. No, bronza je s vami. Oni tam stoja. Chod na nich. Že oni sú tam. Môjho brata uvoľní. Melody, papa. Aj, a mám teraz? Teraz. A to tu Som prehľadám za Zahráme si, alebo, dobre, na tomto končíme, čiže čaute všetci, boli ste na kanále Drago Games, dávajte odbery, nejaké lajky, píšte komentáre, čiže čaute všetci, vidíme sa potom.